vás vítam po dlhej dobe pri novom videu na minery. Áno, miner sa vracia, to už som, no a tak a dneska mám v pláne urobiť, no namiesto toho, aby som proste niečo robil, že ja neviem, napríklad ťažil alebo staval niečo, tak namiesto toho pôjdeme sa pozrieť na ľudí, čo vlastne postavili za tú dobu na minery, lebo reálne miner už dlho pokračoval, len on proste, ja som vtedy nemal čas proste natáčať a tak proste, to som mal, lebo som mal aj 3-mesačnú prestávku a tak proste. Ale každopádne budem sa snažiť vraciať a natáčať videa čo najskôr, len tak proste. No a mám teraz v pláne, že idem vám ukázať, že čo som také nové mám. Reálne, ja som si urobil iba také nové okná a mám tu napríklad, urobil som si enchant table, alebo mám tu veci, získal som, jak sa to volá, amethyst som získal, chestku som získal, kolajnice, name tag, veľa vecí. Aj azela, ako taký kvetok som získal. Aj veľa toho som získal, no a tak, pretože mega som rád, potom som si tu takto kaktus dal. Tu mám vodu a tu som si ho tak randy dal, že len tak na okrásu. No tak. A toto je piecka, len ju nejak nevyužívam. To. Tak, dobre. Takže ideme sa teraz pozrieť, že čo ostatní, počkajte. Dám si toto. Dám. Dobre, ideme sa teda pozrieť, že čo vlastne iní robili a poďme najprv za Patresom. Patres si neviem, či tam má niečo nové. Pozrieme sa, uvidíme. Pôjdeme tam na koni, lebo aby sme to mali rýchlejšie. Ináč mám aj nového konia a asi si dám name tag. A mám v pláne teraz si urobiť aj nový shop na minery. A tak proste, som zvedavý, že čo na minery sa teraz pribudne, keď sa bude pokračovať a tak. Ty kukos, čo si to on spravil? Aha, takže on si tu robí takýto oplotok. Dosť good. A tu má takúto farmu, kde má ovečky a kravy. Fajne. No a tu si spravil takú farmu, paráda. A tu má ešte bambus a kaktus, fajne. A toto to už mal, ale to, že vraj používa na ryby a tu má nejaké veci. Niečo ešte, fajne. Dobre. Konia, ty nezdrhaj, dobre. A tu sa ešte pozrieme, že čo tu on tak má. Fajne, TNTčko získal, ok. Mapu má, to som ja dal. Sedlo má. Fajne, ako. A tu má ešte niečo. To je na chodba, tak tu sa pozrieme. Čo to tu má. Dúfam, že mu to vadiť nebude. Dobre, to sa pozrieme. Tu má takéto veci a armor a také krompáče. Tu má tu má jedlo. A tu má proste také, zlato, železo, redstone a lapis a zlato a tak proste. Dosť good, pretože veľa ľudí sú už riadne sa to pomenil. Koľko poď sem. A tu sa ešte niečo stáva, to bude asi ten oplotok, alebo čo to bude. Dosť good, akože. Dobre, a teraz sa pôjdeme pozrieť na Jasona, som zvedavý, čo on si tam postavil. Ja som videl, že tam má nový barák, ale on si furt mení barák, akože, to som si všimol. Akože, nie že by mi to vadilo, iba proste je to zaujímavé, že si furt robí iba mení barák. Akože ja mám furt ten starý od kedy vyšiel miner. Možno, že som si ho iba zväčšil. Takže ale on tu má iba jednu častku, čo mal aj minule a vidím, že sa tu nič také nezmenilo. Iba sa to zmenilo to, že takto má dom nový a vzadu má konia, ale mám pocit, že to už má dlho. Neviem už. A má tu viac dier, to je všetko. A tu
má koňa. Akože pohode, len... Aj, pohode. A teraz sa ideme pozrieť na hráča 7-8, ktorý na Mineri, ktorý bol nedávno na Mineri a to super. Ináč, ak ste si všimli, tak som rozšíril túto diaľnicu, lebo bola moc malinká, tak. Toto ešte musím upraviť, tam bude, jak to vyznačené, že koľko metrov je od my a Matej a Paťo a Jason. Á, on si tu spravil túto cestu, to mám dobré, to si dobre spravil. Fajne, a to má stromčeky si dal. Fajne, takýto oplotok, to cením, ako, to si už má asi dlho a toto trochu závidím, že má takéto more veľké. Tu máme iba pred spawnom a to je tak. A kde mám dom? Aha, toto má dom. Iba sa pozrieme, že čo to také má. On proste, on to má v pohode, dosť. Lapis má jak ja. Tá amethyst, sorry, povedal som sa. Redstone má, fajne to. A to má svojho koňa. Dobre, on to má tiež dobre. A to je asi všetko, no. Neviem, toto bolo dosť krátke video, lebo bolo dosť narýchlo a nevedel som, že čo také vymyslieť. Takže tak. Takže toto bude asi u dnešného videa všetko. Ak sa vám Ak sa vám páčilo, dajte like a odber a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute. Pú!